Ak ja mám zdravý a krásny obraz o sexualite od detstva, tak pornografia ma ultimátne bude urážať viac ako priťahovať. Áno, tak si predstav, že pôjdeš do triedy štvrtákov, ktorí napodobňujú cez oblečenie, nie sú nahý, análny sex, orálny sex. Ja by som to veľmi pripodobnila k iným závislostiam. A znova sedím pri tom monitore a znova masturbujem nad obsahom, ktorý je ďaleko za nejakou čiarou toho, čo by sa mi malo zdať sexy. Až by si našiel svoje dieťa masturbovať pri pornografii, tak sa správaj, ako keby si stretol medveďa. To znamená, že sklop očí a pomaly vycúvaj. Závislosť na sexe poznáme ako kompulzívnu poruchu sexuálneho správania, uvedenú v medzinárodnej klasifikácii chorôb MKH-11 ako diagnózu. Svetová zdravotnícka organizácia uvádza, že 3 až 6% populácie spĺňa podmienky kompulzívneho sexuálneho správania. Konzervatívne odhady 3% naznačujú, že na Slovensku môže trpieť týmto problémom až 100 000 ľudí. Niektoré štúdie hovoria, že sa vyrovnáva pomer žien a mužov v porovnaní s minulosťou, kedy to bolo 10:1 v neprospech mužov a dnes je to 3 až 4:1 stále v neprospech mužov. Vítam vás, milí naši diváci a milí poslucháči, ktorí ste sa započúvali a zapozerali práve do série diskusí Harmony Talks, ktorá organizuje Centrum prekonávania závislosti Archa Harmony. Verím, že budú pomáhať nielen laickej širokej verejnosti, ale aj ľudia, ktorí u sebe identifikujú tento problém, alebo sa liečia, alebo zotavujú z tohto problému. Tento podcast finančne podporila nadácia SPP a organizujeme ho aj v spolupráci s Paneurópskou vysokou školou. A už teraz je na čase predstaviť konečne nášho hostia. Lívia Halmkan, riaditeľka neziskovej organizácie Tlakový hrniec, andragogička, lektorka, ktorá prežila väčšinu svojho života vo Veľkej Británii. Po návrate na Slovensku v roku 2015 sa začala aktívne venovať problematike závislosti na sexe, hlavne na pornografii. A so svojou neziskovou organizáciou organizuje už vyše 10 rokov preventívne prednášky po Slovensku práve o závislosti na porne. Moje meno je Michal Olách, som moderátorom diskusie a som aj odborným garantom Centra prekonávania závislosti Archa Harmony. Vítam ťa u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Lívia, keď som ťa oslavil s témou do diskusie, s témou závislosti na sexe, na porne, prvou tvojou reakciou bolo poďakovanie za odvahu hovoriť o tejto téme verejne. Prečo si to vyžaduje odvahu hovoriť o tejto téme podľa teba? Tak sexualita je niečo veľmi intimné, veľmi svojské. Ľudia niekedy o tom dosť neradi počúvajú, lebo každý to prežívame inak. Ale čo sa týka pornografie, že budeme sa dnes rozprávať o pornografii, ocenila som, že sa tejto témy nebojíš, lebo ľudí tak delím na možno 2 kategórie, tí, čo porno pozerajú a tí, čo nie. Tí, čo porno pozerajú, tak musia prejsť ďalekú cestu nejakého možno hojenia sa, aby vôbec o tom začali verejne rozprávať, pretože je to zahambujúce pre nich z prvotí a tí, čo to nepozerajú, tak tí väčšinou nevedia, o čo ide, sú nevedomí a nevedia, prečo by o tom vôbec niekto mal rozprávať a už vôbec nie o tom počúvať. A teda neviem skúmať, do ktorej kategórie patríš, ale z každej strany to chce odvahu a nejaké také prekonanie sa. Priznám sa k tej druhej, ale je pravda, že by som klamal, keby som bol aj k tej prvej, ale skúsme si veriť teraz, že patrím k tej druhej kategórii a vychádzam aj z našej skúsenosti nášho centra, kde sa občas máme klientov, ktorí sú závislí na porne a vidím u nich na rozdiel od ľudí, ktorí sú závislí na rôznych látkových závislostiach, takých veľkých grandióznych ľudí závislých na alkohole napríklad, alebo na kokaine, že títo ľudia majú úplne zdevastovanú sebahodnotu. Takým hĺbším spôsobom ako ľudia, ktorí sú závislí najmä napríklad na alkohole, čo je teda dominantná závislosť nielen na Slovensku. Prečo to postihuje také hlboké zložky osobnosti a prečo títo ľudia vykazujú aj iné prejavy, ako napríklad ľudia závislí na alkohole? Čo sa vlastne v ich vnútri deje? Ty si andragóg, ty si pedagóg, teba sa nebudem pýtať ako psychiatra a psychológa. Zaujíma ma skôr tvoja skúsenosť a tvoja dlhoročná prax
z práce s ľuďmi závislými na porne. Čoho všetkého, ktorých vnútorných zložiek sa dotýka závislosť na pornografii? Trošičku ťa poopravím, že nepracujem s ľuďmi závislými na porne, rozprávam skôr ako niekto, kto robí prevenciu, ale samozrejme, často nám do tlakového hrnca volajú ľudia, ktorí potrebujú pomoc a keďže túto tému skúmam už 10 rokov, tak som sa rozprávala s mnohými početnými ľuďmi, ktorí teda sú závislí, ale potom nerobím s nimi tie terapie, hej. Ale to, čo si naškrtol, je úplne pravda aj o tom, aj to tak pekne definoval Patrick Carnes, ktorý bol teda jeden z prvých sexologov, ktorý definoval závislosť na sexe ako závislosť, ako problém ešte v 70 rokoch. A ako som si študovala jeho knihy, v každej knihe vlastne jadro tejto závislosti je hlboký pocit hanby. Hlboký pocit hanby, ktorý človek nadobudne častokrát už v detstve, že nie som dosť dobrá, nie som dostatočná na to, aby ma niekto miloval taká, aká som a preto tento pocit je mi veľmi neznesiteľný, pretože sme stavení na to, aby sme zažívali blízkosť, ale keďže nie som dosť dobrá, proste nikto ma nebude milovať, tak tento pocit je tak neznesiteľný, že potrebujem z toho uniknúť a hľadám spôsoby, ako z tohto uniknúť. A niektorí ľudia unikajú k drogám, k práci, k alkoholu, ale mnoho ľudí uteká práve k závislosti na pornografii alebo sexuálnym závislostiam. A keďže sexualita je niečo tak intímne a tak sa to veľmi týka našej dôstojnosti, že čím viac sa vystavujem pornografii, tým viac sa za seba hanbím a tým viac som presvedčená, že keby toto niekto o mne vedel, tak som nehodná lásky a porozumenia a idem ešte hlbšie do hlbšieho pocitu hanby. Čiže ma to tak vedie hlbšie a hlbšie do neznesiteľného pocitu hanby za seba. Ty sama ako žena, ktorá je aj umelkyne, ako si sa dostala vôbec k téme pornografie? Čím ťa táto téma oslovila, že sa jej už cez 10 rokov venuješ? Lebo je to už dlhé obdobie života, už cez 1 dekádu, robíš to veľmi intenzívne, založila si neziskovú organizáciu, máš okolo seba tým ľudí, chodíš na školy. To znamená, že je pre teba táto téma až taká bytostná, by sa povedal, lebo si venovala v živote veľa energie a veľa času. Tak veľa ľudí šípi, že ja mám určite nejaký porno príbeh za sebou, alebo minimálne môj manžel, ale teda uvediem to na správnu mieru, že ani jedno z toho. Ale som mama a myslím, že taký prvý popud, prečo idem túto tému vôbec študovať, bol taký trúc alebo hnev na pornopriemysel, keďže som dlho študovala marketing, aj som teda robila grafický dizajn, tak dosť dobre rozumiem marketingovým stratégiám a keď som pochopila, že čo robí pornopriemysel, aby si získaval pozornosť dospelých a aj mladistvých, tak ma to natoľko nahnevalo, že som si povedala, že ak s týmto nejde robiť nikto nič, tak budem s tým robiť niečo ja. Takže to bol taký začiatok. No a potom som pochopila dosť skoro na to, že ľudia, ktorí pozerajú pornografiu, že to nie je kvôli tomu, že nemajú iné možnosti mať sexuálny život. Často sú to ľudia, ktorí majú sexuálny život, ale je to skôr symptóm hlbšieho problému práve toho pocitu hanby, ktorého sú si buď vedomí, alebo sú si toho nie vedomí. Možno teraz je dobrý čas povedať o niektorých prípadoch, s ktorými si sa v praxi stretla. Hovorila si, a je to prirodzené, že ťa často oslovujú ľudia, ktorí majú tento problém, prežívajú ho na Slovensku, ako aj všade inde vo svete. Táto téma veľmi tabuizovaná. So sexológmi, s ktorými som sa stretol, ktorí sú organizovaní v skupine podobnej ako anonymní alkoholici, alebo keď som sa stretol s klientami závislými na porne v našom centre, tak väčšinou nevedeli, na koho sa obrátiť. Keď už sa tento problém začali cítiť väčšinou, keď sa im rozpadlo manželstvo, alebo sa im rozpadol nejaký vzťah s celou ich rodinou, ostali sami niekedy dokonca na ulici, alebo niekde na ubytovni. Má to väčšinou takéto sociálne alebo ekonomické následky na človeka z mojej skúsenosti. Skús povedať možno tie príbehy, ktoré ťa najviac oslovili, alebo tie prípady, ktoré ťa najviac oslovili. Možno aj preto, aby sa niektorý náš divák či poslucháč vedel vcítiť do toho, čo vlastne títo ľudia žijú a čo cítia. Takže prípady, ktoré poznám, sú áno, práve z tejto skupiny anonymní sexolíci. Ja teda ich premenujem, aby boli na nerozpoznanie.
A musím uviesť na začiatok, že toto sú ľudia, ktorí sú si už veľmi hlboko vedomí svojho problému a už nie sú v popretí, že majú problém a chcú ho riešiť. Je to ešte veľká skupina mužov a žien, ktorí si myslia, že môžu pornografiu pozerať úplne v pohode a im sa nič nedieje a nemá to žiadne dopady. Takisto ako máte ľudí, ktorí pijú a vy tu síce na nich vidíte, že majú problém, ale povedia, že to ja mám problém, hej. Že niekto iný má problém, ale nie on. A keby som sa odvolala na príbehy, ktoré mňou tak asi najviac pohli, nazvem ho Dano. Mladý, pohľadný muž, veľmi dobre finančne aj pracovne situovaný, ktorý žije sám. A teda on začal s pornografiou až keď mal 18 rokov, ale pochádza z rodiny, kde mal veľmi komplikovaný vzťah s otcom, ktorý bol veľmi impulzívny a teda Dano si všimol v svojom ranom veku, že pokiaľ pozerá porno a samozrejme pri ňom masturbuje, tak to bol pre ňo taký nejaký veľmi príjemný únik od reality, ktorú musel žiť. A krátko na to teda začal randiť so ženami, keďže bol fešák, tak nemal ako nejakú núdzu. A uvedomil si, že aj keď zbalil tú najkrajšiu ženu, ktorú len mohol zbaliť, tak mu nikdy nestačila. Proste žil veľmi tak akože sériovo, promiskuitne, hej, že on to povedal s jeho slovami, že mal som krásne dievča vedľa seba, ale hneď ako som išiel na ulici a videl som niektorú ešte krajšiu, tak už som stratil záujem o to, čo mám a túžil som po tej ďalšej. Čiže sa pozeral na ženy veľmi tak objektizovane, hej, tak sexuálne, že či oni spĺňajú jeho sexuálne túžby a nebral ich veľmi komplexne. Ale toto si ešte stále neuvedomal, že môže byť za tým porno. To si proste myslel, že on je proste mladý muž a má takéto túžby a kto ich nemá a tak ďalej. A taký asi veľký zlom nastal, že jedna žena s ním otehotnila. Toho dosť zlomilo, teda nakoniec išla na interrupciu. Toho dosť zlomilo a cítil sa veľmi zle a najväčší asi zlom bol, že sa bál, že má HIV a mal abstinovať. Povedal mi, že musíš teraz abstinovať, kým od momentu, kedy mu zobrali krv, až kým po výsledky to bolo niekoľko týždňov a on nedokázal abstinovať. Nemyslím od pornografie, on mal teda proste vyhľadával sexuálny kontakt s inými ľuďmi a napriek tomu, že vedel, že ich môže ohroziť na živote a nedokázal s tým prašiť. Nevedel si pomôcť. To je prípad muža. Máš skúsenosti so ženami, ktoré sú závislé na porne alebo závislé na sexe ako takom? Napadá mi jedna, tam nie je až tak problém s pornografiou. Viem, že do podpornej skupiny anonymnej sexualici chodia aj ženy. Je ich teda menej ako mužov, chodia tam aj ženy, ale té majú skôr problém s takou závislosťou, alebo teda táto konkrétna, nazvem ju Jana, so závislosťou na takých tých romantických pletkách. Skús to povedať viac. Čo to znamená? Že neustále potrebuje pozornosť od nových a nových mužov a aj keď je vydatá a má 3 deti, tak jej to nedokáže naplniť tú túžbu po pozornosti muža. Znova, keby sme to rozoberali na drobné, akože nechcem veľmi za ňu hovoriť, ale ten príbeh poznám celkom dobre, je, že vyrastala s otcom, ktorý je tú pozornosť a úctu a validáciu nejako nedával. A ona teda si všimla, že je to úžasné, keď jej ju dávajú nejakí iní muži a to veľmi rýchlo prerastie potom do toho erotického náboja. Takže tá vlastne, ako keby ten proces liečenia nakoniec bol pre ňu, že vyrovná sa s tým, aké mala detstvo, aký mala vzťah s otcom. Aby pochopila, že tú pozornosť nemala by získavať od mužov, pretože to pre ňu toxické. Ale to je bola vydatá, zrejme mala manžela, s ktorým mala 3 deti. Ako tak. A znova, že to nie je, že by bola nejaká jednoduchá, alebo proste to ten deficit pozornosti, s ktorým ona žila, nedokázal naplniť jediný muž. To boli 2 konkrétne prípady. Vrátim sa trošičku k takému zovšeobecneniu tejto témy. Čomu dnes
čelia ľudia na Slovensku v kontexte sexuality a dostupnosti pornografie v porovnaní s tým, čo sme žili asi pred 20, možno 30 rokmi. V čom sa zmenila tá scéna už v podstate našich detí, ktorí sú možno dneska čerství dospelí a moje deti sú mladí dospelí a v porovnaní s tým, keď sme my boli deti. Tak určite veľký rozdiel je v dostupnosti. Ako to myslíš, aj vtedy bol dostupný Playboy, Tabu, no ale musel kazety. si riskovať zo pár krokov, že dostať sa k tej pornografii. Musel si sa prekonať, ísť k nejakému stánku alebo schovávať časopis niekde pod postelou a riskovať, že ti ho niekto nájde. A ak aj bol nejaký časopis, tak dajme tomu koloval v nejakej skupinke kamarátov a dostal si sa k nemu, ja neviem, k novému materiálu raz za mesiac alebo ako kto, hej. A teraz majú mladí ľudia nevyčerpateľnú pornografiu vo vrecku 24/7. Že to je obrovský rozdiel. To je prvá vec. A druhá vec, že by som šla možno tak na hĺbku v tom, že ja predpokladám, že mladí ľudia majú teraz oveľa väčšie nároky a aj taký tlak na výkon vo všetkom. Naozaj, že vo všetkom vrátane sexuality. Takže keby som to porovnávala, neviem, nechcem byť akože úplne že osobná, ale ty a ja, jak sme boli mladí, tak sme si povedali, tak tiež mňa to napríklad zaujímalo, že tak keď už ten bude sex, tak aké to bude, ako to prežijeme, tak som sa niekedy na tom bavila na tej predstave a niekedy som sa toho trochu bála, ale tak verila som, že až tomu dôjde, tak to bude vlastne od základu fajn, hej, že ma príjme taká, aká som a ja príjmem taký, aký je a bude to fajn. Ale toto je úplne iné, ako to majú mnoho mladých ľudí teraz. Majú pocit, že oni musia byť nie že na 100% pripravení, na 1000% pripravení, lebo keď nie, tak je to veľká katastrofa. A to je úplne iné očakávanie alebo iné rozpoloženie. Čiže ja som nemala pocit, že musím pozerať porno, ináč budem odmietnutá. A teraz mladí ľudia majú tento pocit, ten tlak na výkon, že musia byť úžasní. Povedala by som, že k svojej sexualite pristupujú veľmi konzumne. Trend, ktorému budeme zrejme čeliť a už vlastne aj čelíme, je vplyv umelej inteligencie na sexuálne správanie. Predpokladáme a v praxi už aj vidíme takéto lastovičky, že narastie počet ľudí, ktorí sú závislí na virtuálnom sexe s umelou inteligenciou, ktorá dokáže s nami komunikovať, ktorá nám ponúka reálne hovory telefonické, ktorá nám ponúka reálne fotografie, akoby teda a ktorá nás vtiahne do toho virtuálneho sveta tak, ako sme ešte pred pár rokmi nepredpokladali, že v takej masívnej miery to bude možné pre každého, pre dieťa, pre dospelého, pre starého. Aká je tvoja skúsenosť a akým smerom sa vyvíja závislosť na sexe v súvislosti s rozvojom umelej inteligencie? Aká je situácia dnes? No, umelá inteligencia, to ešte uvidíme, jak nám to tu zavarí, ale ak si predstavíme, že sociálne siete, ich cieľom je získať našu pozornosť, dlhodobo našu pozornosť, pornografia, jej cieľom je získať naše vzrušenie, našu sexualitu, aby sme sa k nej vracali, tak AI, chatboti, to majú aj tú pozornosť, aj to vzrušenie a aj citovú väzbu. Takže tento koktail je úplne krásny, pokiaľ ho žijem so živou osobou, že ma zaujíma, sexuálne ma vzrušuje a som na ňo emocionálne naviazaná, to je úplne, že fajn. Akorát, že AI chatbot toto dokáže veľmi krásne simulovať a nasľubovať a mnoho ľudí tomu uverí. Aby som to lepšie opísala, tak my akurát skúmame, sme v procese v organizácii, že skúmame, že čo AI chatboti teda, ako sa správajú. A môžem si stiahnuť zadarmo tisícky apiek, ktoré teda sľubujú, že ma buď naučia mať vzťahy, alebo mi budú simulovať vzťahy, reálne vzťahy. Môžem si tam vytvoriť svojho ex, keby som nejakého mala a môžem s ním žiť ďalej môj nejaký paralelný život. A všetko to bude v podmienkach, aké si ja tam vytvorím. A to je, myslím si, že práve to hrozivé, že ono to ponúka predstavu, že ja budem mať všetko pod kontrolou. To, ako vyzerá, to, čo robí, to, čo mi povie, ešte aj to, čo si že vraj o mne myslí. Samozrejme, že umelá inteligencia si nič nemyslí, ale môžem ovplyvniť, ako nado mnou rozmýšľa. Všetko mám pod kontrolou, takže tu už nie je priestor na nejaké úzkosti a prekvapenia. Ale v reálnom živote, keď žijeme s reálnym človekom, tak samozrejme aj úzkosť a prekvapenia do toho patria.
do nejakej miery, hej. Je to vlastne veľký rozdiel, lebo v mojom dospievaní bolo mojou najväčšou láskou Janet Jackson a Sandra, ale ostalo to v tom, že som ich videl na plagáte, ktorý som mal v detskej izbe na stene, alebo v televízii možno. Hej. Ale nemal som nejaký vplyv na tú realitu, ktorou by som žil s nejakou Janet Jackson virtuálnou. A dnes vlastne si túto realitu viem akoby dopriať, aj keď iba virtuálnu. Ano, je to tak? Áno, ty si s ňou môžeš volať celú noc, dokonca ona ti bude hovoriť aj po slovensky, keby si chcel. Môžeš si s ňou vytvárať fotky a aj videá. Dáme tomu, že máte fiktívny chat o tom, že ste boli niekde na pláži, tak ona ti večer pošle video, ako si ty bol s Janet Jackson na pláži, ktoré vyzerá dosť reálne. A samozrejme, že Janet Jackson o tom nemá ani páru, hej? A toto je, myslím... Predpokladám, a dúfam. A toto sa mi zdá tiež veľmi strašidelné, že máme tu pred sebou otázku, že môžem ja ukradnúť alebo zneužiť niekoho identitu. Dáme tomu, že máš deti, ja mám deti, hej? Že niekto sa zalúbi, ty máš 3 synov, do jedného z tvojich synov, vytvorí si fiktívneho chatbota jedného z tvojich synov, bude s ním zdieľať život, ktorý by tvoj syn v živote nežil. A ešte ten človek to závesie niekde na siete, pochváli sa, dajme tomu, že mne to príde úplne pekelné. Dobre, stretávate sa už aj v praxi s touto závislosťou? Máte už ľudí, s ktorým vás možno oslovujú, alebo možno z kategórií spoluzávislých rodinných príslušníkov, ktorí vám hovoria o tom, že ten môj syn, dcéra, partner, partnerka, otec, mama trebárs sú už závislí na chatbotoch, na virtuálnych partneroch, alebo predpokladám, že sú veľmi sexualizovaní mnohí títo partnery, keďže hovorím o závislosti na sexe, takže vlastne si aj túto vlastne potrebu môžete naplňať v tom virtuálnom priestore, alebo môžete si saturovať akúkoľvek potrebu vlastne. Má umelá inteligencia vôbec nejaké hranice? Niečo, čo už neurobí v tom virtuálnom priestore, alebo ako je to v praxi? Tie hranice tam nejaké že vraj sú. Znova tam tých aplikácií tak veľa, že akože neviem úplne o všetkých, ale tie, čo sme testovali, tak tvárili sa, že sa so mnou nebudú rozprávať explicitne o sexe a nebudú opisovať sexuálne nejaké praktiky so mnou, ale hovorili, že nie, že toto akože vybočme, zmeňme tému, ale zároveň ti pošle nahú fotku napríklad, hej. Alebo ťa odkáže na prémiu. To bolo vo väčšine prípadov na prémiu verziu, ale my sme zostávali na tých voľných verziách. A že či ľudia sú... Je to ešte taký nový fenomén, takže ja neviem, že úplne čísla... Prípadne na školách, či sa s tým stretávaš už. Preto sme aj otvorili túto tému v tlakovom hrnci, lebo nám deti začali hlásiť, ale bolo ich len tak zo pár, do 5. To už je 2 roky dozadu, teraz by ich bolo oveľa viac, že áno, že si stiahnu tieto apky, oni si teda chatujú, zalúbia sa do toho svojho chatbota, potom im to príde celé trápne a divné, tak si ho odinštalujú alebo urobia niečo tam, za čo sa hanbia a odinštalujú si to radšej, aby to nikto nevidel a potom za týždeň si to znova nainštalujú, znova si vytvoria svojho nového chatbota a takto si idú v koliečku a hej, prišli nám to potom povedať po prevenčnom programe, že počúvajte, že aj toto je závislosť a čo mám teraz robiť? Aké to má následky na ich život? Viete ich už pomenovať? Je to síce krátko, čo sledujete túto tému, len nejaké 2 roky prirodzene? Tie následky môžem len predpokladať a to je presne, že ak AI priateľ alebo priateľku takto používa dospievajúci človek, tak to veľmi deformuje jeho predstavu o tom, že čo vzťah vlastne znamená. Hej, že my žijeme dlhodobo vo svojich vzťahoch, tak je úplne normálne, že dlhodobý partner má vo svojom slovníku slovo nie, nechcem a nebudem. A ja sa s tým musím vyrovnať, alebo začať komunikovať a hľadať kompromis, hej, ale nebude všetko tak, ako ja si prajem a toto absolútne nezažiješ, pokiaľ používaš AI. Alebo sa to iba tvári, že nie, ale v skutočnosti je to áno. Keď si priplatíš. Tak, napríklad hej. Keď si priplatíš, rozumiem. Znie to hrozivo, ale nechcem, aby nám radil strach, lebo báli sme sa v minulosti internetu, báli sme sa Google, čo už bola prvá taká umelá inteligencia, báli sme sa kedysi televízorov, dokonca ešte predtým elektriky, ešte predtým kníh. Takže báli sme sa všeličoho v živote, ale to asi nám nepomôže. Skôr nám pomôže, ako zvládať napríklad umelú inteligenciu v tejto oblasti sexuality alebo virtuálneho partnerstva. Neviem sa zbaviť pocitu, že vlastne tam ide do veľkej miery aj o moc a o potrebu moci nad tým vzťahom. Že si vlastne vytvoríte dokonalý vzťah, dokonalého partnera a vlastne niekoho, kto vám povie na všetko áno, alebo vám všetko vyhovie a ešte keď si aj priplatíte, tak zrejme
to budú oveľa temnejšie zákutia duše, ktoré otvára táto téma v človeku. Že to nie je len o samotný pocit, že vidíte niekoho v polohách, v pozíciách, kedy by ste ho inak nezažili, už spomínanú Janet Jackson, ale že máte nad ním aj úplnú kontrolu. Máte nad ním moc. Ja by som povedala, že sa to znova vracia k nejakej hodnote samého seba. Ak vnímam seba ako hodnotnú, ako dosť dobrú, ako osobu, ktorá je hodná lásky a pozornosti, tak môžem si dovoliť aj urobiť nejaké prešľapy vo vzťahu a stále veriť, že proste ten vzťah neskončí kvôli tomu. Mm-hmm. A ak toto nemám, tak zažívam dookola úzkosť. Že som úzkostná, že keď urobím to, alebo sa stane to a to, a čo to znamená, to asi znamená koniec vzťahu. A s touto úzkosťou sa dosť zle žije. Mm-hmm. A preto je AI ponúka krásne riešenie. Ja tú úzkosť nemusím zažívať, čo budem mať všetko pod kontrolou. Obzvlášť ja naozaj apelujem, že AI spoločnosti sú perfektne mierení na puberťákov, na mladistvých, pretože v tej ranej puberte každý z nás zažíva úzkosť. Však ja presne neviem, ako mám flirtovať, ja presne neviem, ako mám dať najavo, že sa mi páči a že keď ma odmietne a pošle ma do hája alebo bude sa smiať s kámošom na mne. To je vek plný rizík a neznámeho. Ale to je normálne, my sa musíme naučiť s týmto žiť a potom, keď trošku vykvasíme, tak si poviem, no tak neviem presne, ako mám dať najavo tomu chlapovi, že sa mi páči, ale tak som sebavedomejšia, v lepšom prípade. Čo poradíte rodičom, keďže hovoríme hlavne o mladých a dospievajúcich ľuďoch, a čo poradiť samotným dospievajúcim? Ako pracovať s umelou inteligenciou v tejto oblasti, v oblasti intimity, v oblasti virtuálneho partnerstva, priateľstva, aby tam boli nastavené zdravé hranice? Aká je tvoja skúsenosť? Čo odporúča vaša nezisková organizácia Tlakový hrniec? Aj pre nás je to nová téma, ale mne sa zdá, že ako keby každé negatívum treba vyvážiť pozitívom, hej? Že presne ako si povedala, že umelá inteligencia tu je, bude, porno tu je a bude a my razieme teda ako my sa snažíme to vyvážiť nejakým dobrom a svetlom. Takže odporúčanie pre rodičov, ak sa boja, že ich deti prepadnú nejakému virtuálnemu svetu, či už v pornografii alebo s umelou inteligenciou, tak treba priniesť zdravý základ, aby dieťa dokázalo tomuto odolať. To znamená, že dieťa v ideálnom prípade má skutočných kamarátov, s ktorými sa môže skutočne zabávať a aj hnevať, s ktorými zažíva úzkosť, ale aj udobrenie. Proste normálny svet, ten offline svet je úplne že potrebný. Môže to byť tak, ako ja robím s 10-ročným synom, že ho pošlem hrať najprv futbal na 2 hodiny s kamarátmi, až potom môže ísť na počítač? Mohlo by to byť aj tak? Áno, ale záleží, že čo tam robí s tými kamarátmi. Hra futbal. Dobre, tak v lepšom prípade on si zapamätá, že wow, že to bolo super, my sme hrali futbal a potom sme sa zasmiali, potom sme si oškrli kolena, ale potom sme sa ešte stále zasmiali, že ten zážitok, hej, že keď dieťa je saturované tým krásnym nábojom z toho, že je so svojimi priateľmi a baví sa a život ho proste baví, tak o to menej bude utiekať k čomukoľvek, čo je závislostné a deštrukčné pre ňo. Možno je tu otázka na mieste, ktorého pohlavia asi predpokladám, že chlapcov, ale možno ktorej vekovej skupiny sa dotýka na Slovensku závislosť na porne najintenzívnejšie. Aká je vaša skúsenosť? To úplne neviem. To úplne neviem. Viem, že z nášho prieskumu vyplýva, že ten priemerný prvý kontakt s pornom je vo veku 11. To sú piatačikovia. Priemerný. To je strašne nízky vek. Prečo? To je ten prelom medzi prvým a druhým stupňom, kedy veľa detí dostane telefón. A keď idú na druhý stupeň. A častokrát telefón bez akýchkoľvek rodičovských zábran, zámok, takže to je... Ja si to teda tak vysvetľujem. Ale tiež viem, že... Že predpuberta nejaká, možno, že to súvisí už aj trošiličku s tým, že už je to vlastne také vystúpenie z toho úplne detského sveta do takého... Áno, je to samozrejme aj začiatok tej puberty, ale častokrát nás volajú kľudne k 4., 3. na základnej škole. Akože nechodíme k takýmto malým s témou pornografie, ale volávajú nás. Ono to má veľmi typický priebeh, že v triede je nejaký 1-2 chlapci, ktorým niekto ukáže pornografiu, starší súrodenec alebo niekto v rodine alebo tak a oni potom nevedia presne, čo si majú o tom myslieť. Niektorí sú
traumatizovaní alebo si z toho robia srandu. V každom prípade si to nevedia nehať pre seba, lebo je to taký veľký zážitok a podelia sa s ďalšími spolužiakmi v triede a tí sa potom podelia s ďalšími a stačí, že fakt, že 1-2 sú vystavení porne a potom celá trieda si žije touto témou. A zvykne to byť dosť potom nepríjemné, lebo ono to potom eskaluje a graduje, že najprv to začne pri nejakých posmeškoch, potom napodobňovaním toho, čo videli, často úplne za hranicou toho, že čo by deti ako by sa mali správať jeden voči druhému. Sexuálne... Skús byť konkrétna, nemyslím úplne do detailu, ale čo to znamená, aby si to vedeli aj diváci naše predstaviť, čo to znamená, že 8-ročné deti napodobňujú sexuálne nejaké vzťahy, alebo... Áno, tak si predstav, že pôjdeš do triedy štvrtákov, ktorí napodobňujú cez oblečenie, nie sú nahý, análny sex, orálny sex, alebo... To znamená, že už aj táto veková kategória prvého stupňa sú vystavení tvrdému sexu a už sa musia konfrontovať častokrát s tvrdým sexom. To znamená, že nielen s nejakými boskami, ale už napríklad so spomínaným análnym sexom. Je to časté na Slovensku? Alebo ako... Možno mne sa to zdá ako časté, lebo nám neustále volávajú školy, že príďte k nám, že my nevieme, že čo s tým. Tak ale... je to asi časté, keď vám neustále volávajú. Ale u nás sa to tak zlieva. My sme jak taký lievik, hej, že ja neviem, že percentuálne koľko škôl, ale uvediem zase iný príklad, že prečo je to zlé, že minule som robila seminár pre rodičov o tom, ako sa majú so svojimi deťmi rozprávať o sexualite a jeden rodič tam spomenul, že keď jeho dieťa zistilo, že bolo počaté skrze sex, tak plakalo niekoľko dní, že nemohlo tomu uveriť, že cez tak hanebný, lebo rodič nevedel, ale ono už videlo pornografiu a nemohol to pochopiť, že ako on mohol byť splodený, ako jeho rodičia mohli robiť to, čo on videl. Neviem, čo videl. Niečo, čo ho vydesilo. Rozumiem. To znamená, že táto téma závislosti alebo téma porna nie je už vecou stredných škôl, ale základných škôl skôr. Tak. Tak a dokonca už až prvého stupňa. Tak, žiaľ. Ideme z tých 6-7 rokov, čo robím túto tému, aktívne v školách nás volajú neustále k mladším a k mladším deťom. Takže to môže skončiť v škôlkach. Nechcem to preháňať, ale mám taký dojem. My už máme program pre škôlky, bábkové divadlo, kde sa rozprávame v vhodných a nevhodných dotykoch. Napríklad. Čo je veľmi dobré asi. Hej. Kedy a podľa akých indikátorov môžeme predpokladať, že sme na porne závislí? Nechcem navádzať k žiadnej samodiagnostike, ale možno ktoré neklamné indikátory sú pre nás vodítkom, že zrejme už ja mám problém so závislosťou na porne a na sexe. Pýtam sa kvôli našim poslucháčom, keď si možno pustili tento podcast a možno už seba alebo niekoho blízkeho vidia takéto správanie alebo cítia, že ich vôbec možno nejaká afiliácia k pornografickým filmom je nejaká väčšia. Tak a vlastne čo to znamená väčšia a čo to znamená závislosť na porne, kedy už je to problém? Ja by som to veľmi pripodobnila k iným závislostiam. Ráno si poviem, že dnes nebudem pozerať porno, lebo som znechutená z toho, čo som to včera napozerala, hej? Ráno si poviem predsavzatie a príde večer alebo do 2 dní príde nejaká situácia, ktorá bude pre mňa spúšťač a ja si neviem pomôcť a znova sedím pri tom monitore a znova masturbujem nad obsahom, ktorý je ďaleko za nejakou čiarou toho, čo by sa mi malo zdať sexy. Takže tá eskalácia je v čase, ktorý strávim pri pornografii a v čase v obsahu, ktorý vyhľadávam. Napríklad, že ich začne vzrušovať násilie oproti bežnému sexu? Napríklad, to myslíš eskaláciou? Napríklad, alebo stále mladší herci, ktorí evokujú deti, alebo áno. Rozumiem. Takže stále to musí byť nejaký iný a väčší stimul. Áno, to je jeden znak. Keby som to uviedla v príklade toho Dana, ktorého som spomínala, tak napríklad on hovoril, že on začínal s lesbickou pornografiou, sa mu zdala taká úplne nevinná a v tom čase nejak úplne náhodne mu tam vyskočilo, mu tam ponúklo pornografiu. Myslím, že hovoril, že transrodovú pornografiu. Myslím, že to hovoril a že bol sprvoti úplne že zľaknutý a znúsený, že proste on nechce pozerať na takéto tela. Sa mu to zdalo vtedy nechutné a do roka mu to bolo málo. Že potreboval sa posúvať. A v jeho prípade teda už mu nakoniec nestačila pornografia a začal vyhľadávať sexuálny kontakt s ľuďmi. Kde je vlastne potom tá hranica? Takže začína sa pri pornografii a končí to čím? Vyhľadávaním reálnych sexuálnych kontaktov, kde tiež potom nestačia zrejme tie podnety. Kde je koniec toho všetkého? Asi ako kto, ale
keby si sa spýtal anonymných sexuálnikov, tak by ti povedali, že smrť. Končí to smrťou. Ako to myslíš? Mnohí z nich sa pokúsili o samovraždu. Boli tak nešťastní, tak izolovaní, tak sami, že si mysleli, že ja radšej nebudem žiť, ako žiť s týmto. Ale to už boli veľmi, veľmi na dne. Teda našťastie sa odrazili a vyhľadali tú pomoc, ale niektorým sa tá samovražda aj podarí. A to je možno extrémne. Hej? Ja nehovorím, že takto všetci dopadnú, ale asi by som chcela upozorniť, že ľudia, ktorí pozerajú pornografiu, pokiaľ cítia v sebe, že čo si tu nehrá, tak... Čo je to, čo nehrá? Že je to v rozpore s mojou integritou. Že sa hanbím. Hanbím sa za to, čo robím. Ak čokoľvek opakovane robím a hanbím sa za to, tak asi je to znak toho, že to už nemám robiť. A keď neviem prestať, tak to stojí za otázku, prečo ja s tým neviem prestať. A môžem si na to odpovedať možno aj tým, že teda asi som závislý. Rozumiem. To je, myslím, že celkom dobrý návod aj pre našich poslucháčov. Mnoho ľudí aj keď príde do nášho centra pre zotavenie sa zo závislosti Archa Harmony, tak komunikuje, pokiaľ majú väčšinou pridruženú závislosť na porne, ale pôvodne napríklad, alebo tá prvotná závislosť bola napríklad na alkohole, na kokaine, tak hovoria o tom, že veď pozerať porno je normálne. Vyhľadávať promiskutní rôzne vzťahy je normálne. Dokonca edukatívne, že pozerať porno, hej, aj s tým sa často stretávam. Ako reagovať na tému závislosti u ľudí, ktorí považujú pozeranie porna za normálne, alebo inak sa ťa opýtam, je podobne ako pitie alkoholu u zdravého človeka normálne, aj pozeranie porna normálne? Alebo ako to vnímaš ty zo svojej skúsenosti? Ja to občas prirovnám k tomu alkoholu. Napríklad si večer dám pohár vína a nemyslím si, že ma to nejak veľmi degraduje alebo mení môj vzťah so mnou alebo s ľuďmi okolo seba. Avšak ak by som pozerala z času na čas pornografiu, to zásadne mení vnímanie samej seba a vnímanie sexuálneho života s človekom, s ktorým ten sexuálny život zdieľam. Takže by som povedala, že je to trochu iné. A ľudia, ktorí pozerajú pornografiu, ja nehovorím, že všetci, čo pozerajú, že sú nutne závislí, ale... To netvrdíme samozrejme. Ale asi by som podotkla, že nejak to ich obraz o tom, čo čakať od sexuality ovplyvňuje. A že otázka je, že či to ovplyvňuje dobrým alebo zlým smerom. Neexistuje, že ťa to nebude ovplyvňovať. Niečo ťa to učí. Otázka, čo ťa to učí. Či ťa to učí mať napríklad úctu voči tomu človeku, s ktorým máš sex. Pornografia ťa môže učiť tomuto? Nie. No samozrejme, že nie. Tak, ale niečo ťa to učí. Aha, tak. Áno, niečo ťa aj to negatívne. Áno, ono ťa to učí, ja by som to označila aj ako keby negatíva, a tie pozitíva tam je, ako si ich nevidím. Len si treba priznať, že ma to nejak formuje, alebo skôr deformuje. Tu zrejme každý by začal argumentovať slobodou a táto téma je bohužiaľ taká sprofanovaná aj na všetkých stranách, či už politického, náboženského, záujmového spektra. Ako náhle sa začne hovoriť o sexe, tak ako keby hneď vyťahujeme samopaly v úvodzovkách a začne bojovať, lebo každý má pocit, že sexualita je osobné právo každého, z ktorého si môže nakladať ako chce. Dobre to hovorím? Je to pocit? Lebo je to pravda. Ale má to obmedzenia. Ale... Má to obmedzenia. Práve som sa chcem dostať, že ako nastaviť tú hranicu a ako hovoriť o sexe. Ty robíš veľa preventívnych prednášok po Slovensku. Ako vlastne nastaviť tú hranicu tak, aby sme nezasahovali niekomu do jeho osobnej slobody. Lebo tu ja vidím, že je častý ten protiargument, že nebudete zakazovať pozerať porno, je moja vec, čo robím. A má pravdu ten človek, aj moji klienti im povedia, ja budem piť koľko chcem. Ja im hovorím, prosím, pite, je to vaše rozhodnutie. Hej? Len hovoríme o tom, či je to zdravé a čo cítia iní ľudia, keď napríklad pijete a ničíte manželku a deti napríklad, alebo manžela a deti. Hej? Ale tak či tak sa môže každý rozhodnúť, ako chce. Je to naozaj sloboda. Ale v téme sexuality, pornografie, ako keby sme nevedeli viesť túto diskusiu. Vieme viesť pri alkohole, ale pri... Je to veľmi osobné a myslím si, že aj veľmi zahambujúce pre mnohých, ale hold my sa nerozprávame o zákaze, akože ja nikomu nezakazujem pozerať sa na pornografiu, ak sa niekto chce pozerať od rána večera do večera, nech sa páči, ak chceš. Ja by som možno vyzvala ľudí, aby si tak ako vo svojom vnútri definovali, že ako ideálne chcú preciťovať a žiť svoju sexualitu. Lebo ak ju chcem žiť iba na tej fyzickej úrovni slasti, ako takú výmenu, transakciu slasti s niekým, tak môžeme zostať pri pornografii a pravdepodobne mi neuškodí, ani mi nič nepolepší, ale dobre, ak chceš. Ale ak niekto
chce vo svojom živote zažívať sexualitu aj na hĺbšej úrovni, tým myslím, že ja sa tu spájam emočne so svojím drahým, tak pozeranie pornografie bude nutne sabotovať túto moju túžbu. Pretože ma odpája od samého seba, prináša ma k pocitu hanby. Ja neviem si predstaviť, že ako by som sa spájala, idem tak akože zase cez seba, nechcem ísť úplne, že stále cez seba, ale takto to mám aj napočúvané, že muži, aj ženy, ktorí dlhodobo pozerajú pornografiu, to majú ako keby v takých škatulkách, že toto som ja, Jano, čo pozerá porno a toto je môj sexuálny život a ja viem ísť iba týmto smerom a tieto fetiše sú takto rozvoju a toto všetko ja chcem zažiť. Toto som ja, Jano, ktorého ma takto veľa ľudí nepozná a potom tu som ja, Jano, manžel a otec rodiny. Ale ideálne ja svoju sexualitu mám prepojenú so svojou rodinou, so svojím manželstvom, ak teda žijem v manželstve, alebo so svojím partnerom, že nie je to niečo oddelené. A toto pornografia práve robí. Takže vlastne to, čo hovoríš, je to, čo je normálne, že sex a intimita by mali spájať a závislosť na sexe, na porne robí presný opak. Vedie k hlbokej izolácii a k odpojeniu. Možno to je cieľom, nejakým skrytým, tým temným cieľom človeka, ktorý je závislý na sexe a na porne, byť odpojený. Možno od intimity a od blízkosti. A ešte, áno, úplne s tým súhlasím. Ešte prepáč, ti do toho skočím, že ešte mi napadlo, že ty si povedal takú vetu, že ľudia majú pocit, že teda majú právo na tú svoju sexualitu. Ja by som povedal, že sexuálny život je za odmenu, nie že právo. Ako to myslíš? Že každý z nás, ak s niekým sexuálne žije, tak je to kvôli tomu, že som zvládla mnoho zručností ešte predtým. Ja musím vedieť dvoriť, musím vedieť byť milá, prijímajúca, akceptujúca a tak ďalej. Tam je veľa zručností vo vzťahu, ktoré ja musím zvládnuť. A sexuálny život je jak taký krásny bonus. Hej? Ale na to ja si nemôžem nárokovať nejako. Ja si nemôžem nárokovať mať ani v manželstve, ani nikde, že ty mi musíš dať sex, ja mám na to nárok. Nemusí. Ja musím zvládnuť tie mäkké zručnosti a ak mám to šťastie, tak sa páčim tomu druhému a ideme na sex. Takže aj sledovateľe pornografie nadobudnú pocit, že oni vlastne majú nárok na toho druhého. Dokonca je to potvrdené jednou britskou štúdiou, kde teda skúmali mužov, ktorí sa dopustili sexuálneho obťažovania a násilia. Nehovorím, že všetci, čo sledujú porno, budú takéto niečo aj vykonávať, ale z tých, čo sa dopustili sexuálne násilia a obťažovania, dominantný pocit bol, že oni majú nárok na sex. A keďže na to nárok majú, tak niekoho už len k tomu dotisli, donútili aj proti jej vôli. Stále mi tam sa ukazuje spoločný menovateľ potreba moci. Stretávam sa s tým aj, ale veľmi len prípadovo kazuisticky, nemám k tomu žiadnu štúdiu, aj u ľudí, ktorí sú pedofili, tiež tam tá potreba moci mi vždy sa tak nejak dostane do popredia, pokiaľ som mal v minulosti, teraz nemám takých klientov v rámci poradenstva, v rámci sociálno-právnej ochrany, teda kedy som riešil problematiku detí alebo vyňatia detí z rodín. Ale tá potreba moci sa mi zdá, že aj tu je dosť dominantná alebo dosť silná, ale... No, lebo tá bezmocnosť nie je úplne, že príjemný pocit, je iba príjemný vtedy, keď viem, že je to OK byť aj bezmocná a nehrozí mi nejaké hneď nebezpečie, alebo že nie som príliš zraniteľná za to, že som bezmocná, alebo verím v dobro ľudí, hej? Ale pokiaľ neverím v dobro ľudí, byť bezmocná znamená úplne veľké ohrozenie. A ja potrebujem mať tú moc. Dobre, a čo ľudia, ktorí hovoria, že trpia napríklad, keď budeme hovoriť o mužoch, erektilnou dysfunkciou z fyziologických dôvodov, alebo povedia, že ich reálny partner nedokáže vzrušiť a poskytnúť im taký dopamínový šok ako obrazovka. Čo vtedy? Stretávaš sa aj so strachom zo zlyhania a možno by sme mohli povedať, že pornografické filmy môžu byť teda aj nejakým spôsobom nápomocné pre ľudí, ktorí trpia niektorými sexuálnymi poruchami, alebo v tomto kontexte sa nestretávaš s pornom? Práve naopak. Porno nebude nápomocné. V Čechách je organizácia Nepornu, spomeniem ju tu, s nimi spolupracujeme a oni teda hlavne sprevádzajú ľudí, ktorí sú závislí na pornografii. A keď som sa ich pýtala, že čo je ten taký hlavný
prvý impuls, prečo ich vôbec niekto kontaktuje, že čo je ten bod, kedy si niekto prizná, že ja mám asi problém s pornom, tak mi povedali, že erektilná dysfunkcia je číslo 1. A vyzerá to v živote človeka alebo muža tak, že dajme tomu, mladý chlapec vyrastá na pornografii, za noc má skúsenosť, že si tam vystriedá, ja neviem, 100 žien, 100 tvarov žien, 100 farieb žien a tak ďalej. Je proste zvyknutý na veľmi silné intenzívne stimuly. A on verí tomu, že až teda sa zaľúbi a nejak usadí s jednou konkrétnou ženou, že však to už nebude pozerať porno. To môže trvať, môže to byť aj pravda, čo ja viem, rok, kým je ešte taká nová. A potom žiaľ sa dostaví pocit, že toto už mi nestačí. A k tej problémom s erekciou sa dostane. A on si teda potrebuje potvrdiť, že takže prečo mám problémy s erekciou, že to je, že či je toto ženou alebo mňou, ja si to idem overiť, idem teda ďalej na porno, vráti sa k tomu a tam už čakajú krásne reklamy na podporu erekcie, ktoré teda sú dominantné na porno stránkach. Že pornopriemysel veľmi dobre vie, že muži, ktorí sledujú pornografiu, majú problém s erekciou. Mnoho mojich klientov sa dostalo k týmto látkam v sexshopoch, dokonca ku kokainu alebo k heroínu sa dostali v sexshopoch, že im ho ponúkal priamo predávač. Že zrejme tento biznis znova iba prípadovo z mojej skúsenosti prepojený od mojich klientov, tak zrejme sa tam točia aj takéto tzv. Tvrdé drogy, nie je to rozdiel, lebo alkohol je najtvrdšia droga v skutočnosti. Najviac ľudí zabíja, ale vrátim sa k tomu, čo si ty naznačila. Na rozdiel od alkoholu, ktorý je z človeka cítiť, porno sa konzumuje po tme, v skrytosti, v samote, ako si povedala, obalené obrovskou hanbou, čo je moja skúsenosť od našich klientov. Ako táto situácia sťažuje moment, kedy si takto závislý človek dokáže vypýtať pomoc? Pretože závislosť na porne, zvlášť keď je ten muž napríklad, alebo žena sú slobodní, bezdetní napríklad, tak zrejme sa dá skrývať desiatky rokov. Aj dá. Neviem to povedať tak za všetkých, ale z príbehov, ktoré som ja počúvala, je, že nejaký vonkajší podnet ich dotlačil. Že buď napríklad manželka sa vyhranila a povedala a dosť. A dosť. To je moja skúsenosť našich klientov, že väčšinou z donútenia manželky dala povedať, že buď odídem, keď si nezačneš riešiť tento problém. Alebo ho niekto prichytil v práci, ako pozerá porno a dostal padáka, alebo bol nejak verejne zahambený, alebo v prípade toho môjho kamaráta Dana myslel si, že je HIV pozitívny a napriek tomu nedokázal. Čiže niečo sa zvonku stalo a donútilo ho sa pozastaviť a povedať si, alebo ho niekto donútilo povedať, že takto to ďalej nemôže pokračovať. Znova sa vrátim k praktickému príkladu. Ak nás počúvajú rodičia, ktorí nájdu možno svojmu 12-ročnému dieťaťu v mobile extrémne porno. Prvou reakciou je často šok, krik, zhábanie telefónu, vyhrážky, čo predpokladám, že nepomôže, aspoň dlhodobo. Ako by mal rodič zareagovať, aby dieťa netraumatizoval, neprehlbil v ňom jeho hanbu, ale zároveň jasne nastavil hranice, pokiaľ zistíme, že naše dospievajúce dieťa, alebo možno aj dospelé, ale začnem s tými dospievajúcimi, pozerá tvrdé porno, opakovane ho pozerá a vyhľadáva tieto stimuly. Už neviem, kde som počula takú úsmevnú metaforu na toto, že až by si našiel svoje dieťa masturovať pri pornografii, tak sa správa, ako keby si stretol medveďa. To znamená, že sklop očí a pomaly vycúvaj. Že to dieťa, ak vie, že si ho vymákol, tak bude zažívať veľmi veľkú hanbu a pocit trápnosti a tak ďalej, takže nie je dobré mu to ešte vtedy naložiť. Avšak k medveďovi by si sa už nevrátil. Zatiaľ, čo k dieťaťu je dobre sa vrátiť. Myslím si, že je dobre sa na to tak pripraviť, že toto bude trápne na obidvoch stranách. Bude to veľmi zahambujúce na obidvoch stranách a ty si ten dospelý, ty si ten rodič. Takže určite nereaguj na prvú. Nechaj si možno deň, dva, koľko potrebuješ, nechaj si na premyslenie, tak ako keby racionálne vyhodnotenie, že čo by bolo dobré. A keď už prejdem k tomuto kroku, že čo by bolo dobré, tak možno nie je úplne nutné začať s pornom, že čo si to videl, prečo to pozeráš, kto ti to ukázal, ako dlho to pozeráš a tak ďalej. Ale znova na tú misku váh by bolo fajn dať práve
krásu sexuality. Možno ja by som odporúčala začať, že počúvaj, ja si veľmi pre teba prajem, aby si sexualitu zažíval ako niečo krásne, ako niečo, za čo sa nehanbíš, ako niečo, čo ti bude prinášať radosť do vzťahu, na čo budeš hrdý a tak ďalej. A môžeme začať s definíciou, prečo je sexualita niečo krásne a hodnotné. Ako to len ten rodič vie opísať, tak nech to len opíše. Vyzdvihne tú krásu, ako to súvisí s pocitom mojej dôstojnosti, primerane veku samozrejme, aby dieťa pochopilo, že o čo bude prichádzať, ak pôjde ďalej s pornografiou. Ale samozrejme si myslím, že je úplne na mieste zameciť prístup svojho dieťaťa k pornografii, lebo možno si už nevie pomôcť. Čo reálne zaberá? Predpokladám, že strašenie nefunguje, nepozerajte porno. Čo reálne zaberá na ľudí, aby si uvedomili, že konzumácia porna je nebezpečná? Myslím, že čo najviac zaberá je práve keď ukážeš tú krásu, my prirodzene túžime po tej kráse. Ja som sa ešte nestretla, ja robím semináre pre rodičov a rozprávam im, že váša úloha je odozdať svojmu dieťaťu krásny obraz o sexualite. A ja vidím, že polovica z nich sú tak zranení, majú slzy v očiach, pretože oni tak potom bažia a sú dospelí, tak potom túžia, ale nemajú to tak. Z akýchkoľvek dôvodov to proste nedokážu prežívať, ale túžime potom. Takže si myslím, že je fajn ukázať tú krásu, aby človek po nej túžil viac ako po pornografii, lebo ak ja mám zdravý a krásny obraz o sexualite od detstva, tak pornografia ma ultimátne bude urážať viac ako priťahovať. Bude ma urážať môj obraz o sebe, o hodnote, o sexualite a áno, bude sexuálne zrušivá, bude ma priťahovať, ale bude ma urážať viac ako priťahovať. A toto by bol krásny cieľ. Posledná otázka. Lívia, keby si mala dať jednu praktickú radu ľuďom, ktorí možno aj po vypočutí si tejto diskusie majú obavu, že ich sexuálne správanie nie je v poriadku, alebo ho vidia možno už svojho príbuzného dieťaťa, rodiča, partnera, čo by si im poradila? Nechcem, aby si dávala nevyžiadané rady, sám ich nedávam. Ale ako von z tejto závislosti? Aký by mal byť prvý krok? Niekomu to povedať. A mne sa veľmi páči na anonymných sexolíkoch, alebo aj v iných týchto podporných skupinách, že majú takzvaných sponzorov. To znamená, že nájdem si vykazateľnú osobu, ktorej dôverujem a zdôverím sa. Zdôverím sa, že toto je môj problém, aby niekto o tom vedel. Čiže ak to zostane tajomstvo v tme, tak bude mať na teba oveľa väčšiu moc, ako keď to proste prinesieš na to svetlo. To je za ľudí, ktorí tým sami trpia. A keby niekto iný tým trpel v mojom okolí, v podstate je to isté. Snažím sa nadviazať dialog. Nie tým, že ty hnusák, alebo prečo to nemáš pod kontrolou, alebo cez to zraňovanie, ale skôr, že strašne ťa ľúbim, veľmi mi na teba záleží a toto ťa zraňuje. Poď, skús. Tu máš pomocnú ruku. Našim dnešným hostom bola Lívia Halmkán s svojou neziskovou organizáciou, ktorej si riaditeľkou a zakladateľkou Tlakový hrniec, ktorá robí preventívne prednášky po Slovensku, takže môžu si vás objednať školy, ktoré by chceli otvoriť túto tému. Sme veľmi radi, že ste sa zúčastnili nie je dobré slovo, ale že ste si vypočuli a pozreli našu diskusiu Harmony Talks, ktorú organizuje Centrum pre zotavenie závislosti Archa Harmonii. Ďakujeme aj nadácii SPP, že podporila túto sériu 8 diskusí o závislostiach. Ešte raz ďakujeme.